Toto je Ráno na Európe 2. A už máme 8.20 a spolu s nami na Európe 2 hneď dvojica. To sme tu už dávno nemali, že by sme mali dvoch hostí takto nosných. Ahojte, opak. Servus. Daša, nazdar. Nemusíme zase na seba kričať. On je zvyknutý. Som povedal, že hlasno, ale zase nemusíme. Na mikrofón vždycky, vieš? Áno. To je profesionálna deformácia. No, drahí, krásni ľudia, čo vás dvoch spája, prosím vás, lebo... A ti poviem presne, spája nás to čaroval, tá barok, spája nás hudba, drží jak slučka, poznáš to? Aha. Stará pesnička AMO. Cukrik je fajn inak. Výborný, eukalyptový. Potreboval si na ráno trošku roztiahnuť pľúca? Vieš čo, nie, včera bolo tak teplo, že ja som sa dneska ráno zobudil, som mal zatiahnuté v krku, vieš, tak som si dal eukalyptový cukrik, ktorý tu máte na stole, je perfektný. A... Mm-hmm. To, aby si nezabil našich poslucháčov dýchom. Aby im nesmrdil môj hlas. No, toto. Príjemný proviant, hej. Môže byť spokojný, dobre sa o teba staráme. Fantasticky. No, dobre, prišli ste nám porozprávať o niečom, čo ste spolu spáchali, aby sme teda dali nejaký akože bulvárny podtón do toho, tak ste sa stretli, boli ste niekde spolu zavretí a niečo z toho uniklo. A nie raz sme sa stretli, pozor, my sme sa stretli aj viackrát, veľmi veľakrát, pracovali sme spolu, bol fantastický, skoro ako ten cukrík. Nie, aby sme sa k tomu normálne dostali, urobili sme spolu vianočnú pesničku. Mm-hmm. Prečo? Prečo v decembri? Na jar to býva také, že bežné úplne, že v marci sa robíme vianočné pesničky.